No čaute. Pošli sme do krytu jedného, aha, svetlo. Dosť pekného. A ideme ho skúsiť preskúmať. Ešte čo je sač, vyzerá dosť dobre zatiaľ. Svetlo ide. Ideme zistiť, čo tu je, jak tu je. Elektrika ide viac menej všade. To je filtrácia vzduchu. To poznáte asi. No čo tu máme ďalej? Tu už iba sklad. Staré skriňa, alebo čo to je. A ideme to prejsť. Tam radšej neidem. To nemám istotu v tom, že čo tam je. Tu je čo? Ďalšia taká veľká miestnosť. S bordelom rôznym, ty kokos. To teda je naskladneného. Extrémne, ale je suchý, pekný. Budeme sa radšej vypínať po sebe aj pre istotu. No. To vyzerá dosť dobre. To je... Aha, tam neideme. Môže byť do budovy. A to nechcem riskovať. Je to viac menej sklad somarina aj zároveň toalety. Sprostosti. Radšej budem vypínať zásobníky na vodu. Aha. Ďalšia filtrácia vzduchu. Kľuka chýba. Ak tu je motor, nejdem to riskovať, idem zapínať. Sú dielace na to. V fajnom stave ešte je. Svetlo nejde v prvej miestnosti. Nevadí, ale tu pôjde. No jasné. Krása. Krása, krása. Taká veľká miestnosť. Kde je zapínač? Tu. Aha. Zateplené. Koberce, staré to knihy. Staré. Mám taký šuchodáky bezdomovci asi. Radšej to vypnem. Úzový výles, alebo východ, je to isté. Stoličky, skladisko. Máme tento prechod. Svetlo? Nemáme. A toto. Dlhá chodba, ty kokos. Čo tu šuchodze, kto? Ja nie. Počul taký rámus. Som počul rámus, to si bola ty. To je pekná miestnosť, veliteľská, hľadte. Mapa závodu, to vám zacenzurujem radšej. Bratislavné mesto, to je nič, nás nemusí zaujímať. Vyzerá to tu dosť dobre, nemôžem povedať. Čo to keby sa zapnúť dalo? To sú popolníky. Či ale riadny popolce, tako tanier. Z toho by sa dalo aj najesť. Krásny. Ty vole. Pekná miestnosť tiež, krásna. Podpávané asi. Mikrofón. Haló? To je prázdne, iba televízor. Mašina, čo si? Ty brutál. Ďalšie zásobníky na vodičku. Tu je táto mašina.
áno, jedna som to. Hej, somariny sú tam. Hajzle. Tu je diesel agregát obrovský. Sklad. Takže takých novších vecí asi aj všetko tu naskladnili. Telefóny starožitné, starodávne. Áno, tu je tých telefónov. Nejdem ani otvárať. Aha, ďalšia vzduchotechnika. Super, super. Kľúč a filtrácia osítka. Vianočné ozdoby, svetielka, bude. Nová fabka. Potuje dverí, ty kokos. To je masaker. To je extrém, že tu je dverí. Ty vole. Ani otvárať, ešte tam takto bude. Hopla. Toto ma zaujalo tu na. Tak. Tu je fešák. Celkom by som ho nazval celkom pekný. Celý ešte. Obrovský riadne. Čo si? Vymák pecka. Keď zdýneš. No. To, čo bolo zamknuté. Tak? Neskutočný diesel agregát. Tu je ovládanie. Medzi 948 decimetrov kubických. Alebo nafty. Staré rozvádzače. Staré im nič není. Ako nové. Elektrika učí krásne. Filtry. Ďalej tu je nádrž na naftu. A tu je mozog toho, čo to prečerpáva ze čerpadla. Tlačí do motora. Presne tak. Tu smrdí nafta. Je tu fajne, suchúčko stále. Krásne. Tu už je konečná. Tu už sú na rabúrdy. 6. Tam už pohybá na rabúrdy.